Vítam vás na kurze tvorivého písania. Moje meno je Paulína Franková. Pod celým menom mám napísané dve kuchárske knihy. Magické cupcakey a mafiny a magické bábovky. Treba však spomenúť, že sú dielom mňa a mojej spoluautorky Barbory Dobákovej. Pod pseudonymom Lina Franková píšem beletriu, konkrétne neogotickú sériu Rod von Barevanson. V tejto sérii mi zatiaľ vyšlo 5 kníh. Hadí zámok, Vlčí, Orlí, Jelení a Líští zámok. A teraz, keď máme za sebou úvod, prejdime k tomu podstatnému. Ako sa stať spisovateľom? Ale ešte skôr, pre koho je môj kurz určený? Nakoľko mám za sebou niekoľkoročné skúsenosti, ktoré ma doviedli až sem, do bodu, kedy som sa stala spisovateľkou, ktorá aj napriek tomu, že nepíše mainstream, má svoju čitateľskú základňu. A prešla som si teda okrem úspechov aj mnohými odmietnutiami, nezdarmi, ale aj vytrvalým budovaním svojho miesta medzi autormi, rozhodla som sa o svoje skúsenosti podeliť tak, aby pomohli prevažne začínajúcim autorom. Ako spisovateľka často počúvam ľudí, ktorí vyjadrujú túžbu písať, ale majú problémy s tým, ako dokončiť svoje dielo. Opakovane sa stretávam so zvláštnym problémom, majú zásoby príbehov alebo nedokončených diel, ale nevedia, ako im dať štruktúru a doviesť ich až do konca. Môj kurz je teda venovaný všetkým začiatočníkom, ktorí majú svoje zásuvky plné nedokončených prác, v srdci však cítia, že písanie je to práve pre nich, potrebujú na svojej ceste vedenie, zo pár dobrých rád a predovšetkým možnosti a motiváciu, ako svoju cestu za vysnívanou prvotinou nevzdať a dotiahnuť ju do konca.